Mami? Kde si? Dobre, to je asi 16 kilometrov. Je špička, takže také 3 hodiny. A ja sa na teba teším. Hovoril som si, keďže sú to naše prvé Vianoce bez Charlieho, strávme ich spoločne. Áno, mami, rád by som zasunul. Ale rodina je dôležitejšia. Čau, mami. Áno, práve idem k otcovi. O 150 metrov odbočte doľava. Áno, niekoho mám. Nie, nespoznáš ju. Je príliš skoro. Neviem, čo to znamená, ale stále to hovorí. Mami, strácaš sa mi. Prepáč, čo si hovorila? Chceš tuniakový sendvič? Práve skúšaš polohu sendvič. No, dúfam, že si výborne pochutíš. Počuj, musím končiť, mám ďalší hovor. Pane Bože. Haló? Jake, veselé Vianoce. Čau, oci, chcem ti popriať veselé Vianoce a pekné sviatky. Nie, mama s Herbom išli na večeru, ja kvasím v chate. Obsluha! Moment! Objednal som si cheeseburger. Áno, viem, že vrátanie prepitného, dobre. Čau. Zavolaj mame a povedz, že si u tvojho otca. Mami, som u tvojho otca. Nie. Toto budú tie najkrajšie Vianoce. Áno, hurá. Mám skvelé nové dievča. Moje dievča má skvelého nového chlapca. Príde moja mama. Aj moja. Boh vie, kde je. Bol som v predajni Apple a kúpil som parádne darčeky. Bol som v potravinách, kúpil som si jablko. Zdá sa, že niekto je tu dosť melancholický. Áno, trošku. Môj syn je u svojej mamy a jej muža. Sú to prvé Vianoce bez Charlieho. Čo by ste spolu robili? Mali sme takú vianočnú tradíciu. Vypil 4 litre vaječného koniaku a vyhodil ma z domu s použitím zbrane. Krásne časy. Tento rok nebudeš sám. Stráviš Vianoce so mnou a s mojou mamou. Ďakujem, to je od teba, milé. Vieš, čo je smiešne? S mamou ste v rovnakom veku. Keby ste sa dali dokopy a vzali sa, bol by si môj nový ocko. Počkaj, som vo veku tvojej mamy? Koľko si myslíš, že mám? Neviem, 60? 44. No ale vyzeráš staršie. Už je to. Tak dosť. Dám krém proti vráskám. Mami! Zlatko! Očko? Nožtek pusinka? Hlavička? Riťka malička? Ellen, toto je moja mama Robin. Teší ma, Ellen. Podobne. Poď, ukážem ti dom. Pozri, mám vlastný oceán. Nie je celkom môj, o druhú stranu sa delím s Japonskom. Je veľmi pekný. Áno, som pracháč. Už viem, čo chcem pod stromček.